Ja sa opýtam, či náš tajný host účinkuje v nejakom seriáli, ktorý teraz momentálne beží. Účinkuje. Ale nespieva v ňom. Účinkuje. Účinkuje, dobre. Život. Je to v NŽ-ku? Ešte raz. Nový život? Nový život, čo to je? Či je to v NŽ? NŽ nie. OK. Tak je to seriál, ktorý teraz bežal na televíznych obrazovkách. Boli to Slovania? Nie. Ja skúsim, lebo to môže byť pomerne zužujúca otázka. Poznáme sa? Poznáte sa. Aj si tykáme? Aj. Kde sme sa stretli? Posledný krát. Dobre. Či sme spolu nehrali, trebárs? Či sme spolu nehrali? S tebou? Hej. Hral. No a teraz no, buď múdry, no teraz, a teraz? A? Dobre. A hrali sme spolu v nejakej televíznej tvorbe zásadnej. Áno, áno, áno. Meno, mesto, zvieravec. A je to seriál z dedinského prostredia? Áno. Aha. A keďže spieva tento náš Sveťo sympatický host, tak by som si naozaj typol, no musím sa spýtať, je to Sveťko Malachovský? Je to Sveťo Malachovský, áno. Je to to on. Toto je on. Čau. Ahoj. No. Čau. Čau. Joj, to som rád, že som ťa uhádol. Pri šokovej otázke. Hráme spolu a Sveťo boli včera. Ste sa videli. Sveťo Malachovský je postava, ktorá už je viac... áno. Ale viac sa ľudia vnímajú ako humoristu, herca, ako operného speváka, napriek tomu, že si dlho bol solistom opery. Z môjho pohľadu to boli, dlho. To bolo 10 ročí. To bolo 12 rokov, hej. A zrazu to prišlo? Zrazu prišlo také rozhodnutie, že už stačí. A bola taká akurát nepriaznivá nejaká situácia v divadle, čo sa mi veľmi nepáčilo, tak som to rázne vyriešil. Teda moji rodičia zostali zaskočení, lebo ja som nikoho neupozornil, takže bolo to naozaj veľmi spontánne, veľmi rýchle. Ani seba. A aj sám seba som zaskočil. Sa ráno vybral do roboty a zistil si, že už no, naozaj, skoro doslovne takto. Takže, ale bola to veľmi dobrá skúsenosť a hlavne som nikdy nezanevral na klasiku a tento žáner milujem dodnes, ale ako divák. Dobre, a teraz berme do úvahy, že odišiel som a už na druhý deň ráno si vedel, do čoho sa pustíš. Že máš v sebe tie vlohy, ktoré budú dobré, ktoré budeš rozvíjať. Nie, nie, toto bolo... To prichádzalo my sme s Renem rozmýšľali ešte pred týmto môjim rozhodnutím už nejaký pol rok, že čo budeme robiť. A René začali štúr, sme René Štúr a začali sme spolu baviť ľudí na party a začali sme robiť somarinky a improvizovali sme a robili sme scénky, skeče a tak sme si povedali, že dobre, tak to posuňme do nejakej také profesionálnej roviny a podarilo sa to, urobili sme to, urobili sme za pár skečov, ale asi rok naozaj sme žali trápno, ako, ale to myslím, že každý si to musí prejsť. To tak obyčajne býva. Tak to trápno muselo byť, ale dlho to trvalo, mali sme taký pocit, že už by aj stačilo, ale to boli naozaj muchy lietali. Ako to znášaš, keď vieš, že ešte sa trápno neskončilo a ideš do ďalšieho? Pro mňa komik nič horšie nemôže zažiť, ako to, keď má pocit, že povie nosný for a zostane ticho. A najhoršie bolo, jeden event sme robili naozaj a tam to bol taký event, kde ich asi 3 hodiny mordovali s nejakými tabulkami, grafmi, neviem čo, a potom sa očakávalo, že prídu komici, ktorí ich zabavia. A my sme prišli s takou 10-minútovou scénkou. Z nášho pohľadu bola veľmi dobrá. To bola scénka o tom, ako vyzerá vlastne 24. december u Deda Mráza a u Santa Clausa, sme to porovnali. Akože bolo to veľmi vtipné, vyžadovalo to ich pozornosť. A nič. Nič. A tam naozaj plechovky lietali a všetko možné. Takže to bolo také, že to bol krst ohňom. Tak si to mali vysvetliť, že o čo sa chceli sme, ale nepodarilo sa to už. Ja sa jedného speváka raz pýtal, že či mu to neprekáža, keď spieva a všetci jedia to svoje rautové jedlo a sú otočení chrbtom, popíjajú koniak. On hovorí, nie, ja tak v pozadí vidím preplatenú faktúru. Áno. Nedívaj sa, aké to je, ale čo si za to kúpiš. Presne tak. To ešte mne otec hovoril, že keď už naozaj nemáš inú motiváciu, tak ponad Hradčany sa dívaj, Svetko, lebo na 1000 korunách boli ešte vtedajších, boli Hradčany, zobrazené, hovoril, ponad Hradčany. Ty ale od Trápna je teda už naozaj veľmi ďaleko v tvojom prípade. Ale teraz ešte sa pritrafí. Vážne? Ale už nie si na to pravdepodobne zvyknutý, lebo prišla úplne iná doba. Mm-hmm. Úplne svetelná doba pre teba. Takže ide to. Isto ide, samozrejme, že tie roky sa zúročili. Naozaj to, že sme vydržali a že nás to neodradilo a že sme boli taký fakt, že sme boli presvedčení o tom, že takto to chceme robiť a robili sme to a vydržali. Solista, nie? Taký, že... Takže ja sa nikdy necítim solistom. Akože ono to je vždycky, je to tímová vec. Fantastická škola bola u pana Štepku v Radošincoch. Tak tam sa človek naučí, že jak dávkovať humor a že ten humor je o milimetroch a o stotinách sekúnd. Tak je to. A v tvojom prípade veľmi veľa používaš akcent. Mm-hmm. Videl to som ma baví. Ťa.
v maďarskom, v talianskom ovládaš tieto jazyky, lebo to je úplne skoro dokonalé. Nie, neovládam v podstate nemecký, anglický, ale tieto vôbec nie. Chcel by som vedieť maďarsky. Závidím vám strašne rusínsky, lebo to je podľa mňa tak krásny prízvuk. A tak oni keď začnú, to je perfektné. Radosť, ja to viem, že vy ste majstri v tomto. A to by som sa rád zaučil. A dokonca aj maďarsky by som chcel vedieť. Podľa mňa maďarčina je strašne zaujímavá pre mňa. Dobre, režisér ťa naučí potom niečo. On ovláda. Tvoje cesty, hypoteticky, niekedy opäť povedú do opery? Už len ako divák. Aha, tak to naozaj, ako divák určite, a vrátiť sa asi nie. Tak rozdávaj humor, tak nejaký, vieš. To ma baví. A pokiaľ si to nájde aspoň jedného diváka, my si aspoň. Takže aj nás to baví. S Maťom Malachovský. Ďakujem vám pekne, páni. Náš. Ďakujeme veľmi pekne, že si prišiel. Ďakujeme veľmi pekne vám za to, že ste boli pri obrazovkách. Ak sa vám inkognito páčilo, pokúsime sa to zopakovať na budúce. Krásny večer vám pravde. Kto položí prvú otázku? Začneme od kraja. Počkajte. Poďte, Janka, trošku prebudovať. No, tak už sme na to prišli sa poti, jasné. Tremista. Že čo, že premyšľaš, či čo? Tremista. To sme my. Tremista. Mm-hmm. Ja som bol niekedy tremistom, teraz už nie som, tak som extremista. A mne to tak vychádza. Exkrementista je iné. To je, ale napísmo. Maturanti si nás objednali, letadlo z hora. Hej, tá ležia tak. Na Dula Luce, s pivom v ruce. Bežíme. Rýchlo, keď mi zdieľa. Ja vždy zdieľam, keď ma niečo strašne baví. Vždy.